Dobrý deň, zdravím vás všetkých. Tento summit môže byť začiatkom niečoho veľmi pekného v našom spoločnom európskom dome. Bo keď my budeme zelenší pomaly za 10 rokov ako stromy, keď to tak trošku odľahčím, a zároveň naši partneri si budú robiť z prírody naďalej niečo, čo je možné... Môžeme ešte raz? Či nie? Can I go one time? Next time? Yeah? Ja? OK. No dobré, dobré, si preč. Ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč ako svet okolo nich. Na základe toho, že by ľudia, akože, ako sme my, ako požiadanie, na základe toho, že by si mohol adekvátne pracovať, mohol by si v možnosti také spraviť, že aby si mohol poriadok medzi sebou záňumný stykov. Porozumiem. Môžeme ešte raz? Repete. Ja som akože veľmi prekvapený, že ľudia, ktorí dneska šoferujú v takých maladistvách, ako tento šloplak, takto môžem, nech mi to prepáči, Jojka, je naša Slovenská únia, ktorá je zabezpečená v takých organizácii. Nech sa nehnevá, ale hovorím, už čo je veľo, to je málo. Môžem ešte raz? Ja neviem, jak mám začať.